Krása. Nice, veľmi pekne to je. Ahoj, tak idem takým chodníčkom do Špajnej doliny. Som tu úplne sám. Pochybujem, že tu niekoho stretnem. Možno tak, neviem, medveďa. Je super, že som v chladku. Na slnku už pripeka a tu je dokonca ešte aj rosa, že ešte i nožky mám osviežené rosou. Po obede večer hlasia búrky. Dúfam, že to už budem na mieste. Idem spať. Ale je to taký zvláštny pocit byť úplne sám. Žiadni turisti. Pracovný týždeň. Tak, ešte sa ozvem, samozrejme. Čau. Práve idem po klasických schodách drevených. Špajnej doliny. Tu by sa dobre spalo, ale to ešte by skoro. No, to je pekná ruina. Dýcha to históriou. Konce fotbalové ihrisko. Super. Tak vlastne od Špajnej doliny po Staré hory budem kráčať po takých cestách, takých v pohode, že okolo les. No a celkom fajn cesta. Ináč stále neviem, kde budem spať, ale za chvíľu pôjdem okolo tej poľovníckej chaty, kde by som chcel spať.
a tam by som sa mal potom vrátiť veľkou obkľukou. No a keby to zle vyzeralo, v starých horách, no, budem musieť niečo vymysleť. No, uvidíme, že jak to bude. Zatiaľ čau. Tam je tuším hore Krížna. Wow, som happy, lebo som zistil, že Barborská cesta ide po žltej a len za hoďku som v Starých horách, bo ináč na mapách bola zaznamenaná po tamtej ceste, tam. Ale to by som išiel obrovskú okľuku, že namiesto hodiny by som išiel 3 hodiny asi peši. A nakoniec vysvetlo, že tam tá druhá trasa, že to je pre cyklistov Barborskej cesty. Ale ja, keďže som peši, tak vadu, idem pekne krásne po lesíku. A nie po asfaltke, ako paráda, super. Práve sa blížim do dedinky Staré hory pod majestátnou Veľkou Fatrou. Tam hore je hrebeň Veľkej Fatry. Tak, spýtam sa, či náhodou nejaké lacné ubytovanie tu nie je. Pochybujem, že bude. A keby, že nie, tak mám už vytipovaný flag na spanie. No tak nakoniec som sa ubytoval v penzióne, ktoré som zabudol. Fuder, alebo nejak tak. A je to super, malá izbu pre seba. Sprchu. Čau. Paráda. Super. Len za 25 ečka. No a práve sa nachádzam na hore Kalvárie, na kaplnke na nebo vstúpenie Panny Márie. Taká drevená. Ale je prázdne. Škoda. Malé dieťa by sa z toho asi aj zľaklo. Vyzerá to dosť strašidelne.